Ahojte, opäť vás vítam pri relácii Miracle Kitchen. V tomto dieli vám spolu s mojím hostom Mladý Žom Semný Kecov uvaríme krevety na cesnaku a bielom víne. Ahoj. Ahoj. Na tento recept budeme potrebovať krevety, cesnak, maslo, biele víno, sol, korenie, koriander. No, takže na začiatok si nakrájame cesnak na plátky, môžeš si zobrať nož. Počkaj, vyberem si. Ktorý len chceš, ktorý vyberám si. Vyberám si, ty by si ktorý? Všetci ten najväčší. Všetci šéfkuchári to tým najväčší. Tak ty si zobraš ten najmenší asi. V rámci mojej výšky som zvolil tento. Držal si niekedy nož v ruke? Áno, dneska ráno. Hej, varím pravidelne. Hej. Na plátky? No, tak vôbec. Také to je to dobré, tak? Áno, super, Žadica. Super. Áno, šikovný si. Asi ťa zamestnám potom, keď budem mať nejaký ten vlastný podnik. Fakt? Budeš hlavný kreát cesnaku. Ja neviem, ale dám ti dobrý tip na umývača riadov a, a no, škrabača zemiakov. Taký kamarát je a snaží sa preraziť, ale uvidíme, čo sa tak možno v tomto prerazí uvidíme. A skvele sa ináč krája s týmito nožmi. Mm-hmm. Sú špičkové. Chiefs, knives, veľmi dobré. Odporúčam, môžeš si ich zakúpiť domov, môžeš variť doma. Rád varíš doma? Ty si jaká židovečka, môžeš si ich zakúpiť. Dobre, hej, rád, lebo viem, čo jem, viem aj, akú kvalitu jem, jem to, čo mi chutí a mojej polovičke a je to pre mňa relax pri tej robote, čo robím. Zase musím povedať na druhej strane, že ma baví aj jedno, aj druhé, asi aj preto, že aj dobré jedlo, aj dobrý humor spája ľudí. Áno. Vieš, že zrazu všetci si to vychutnáte, zrazu sa všetci smejete na spoločnom a je to také dobré, taký, myslím, že je to celkom taký univerzálny jazyk. Cesnak máme nakrájaný, rozpalíme si pánvicu, pridáme kocku masla. Už pálíš? Pálim, pozor. Čiže môžeme ísť do masla? Áno. Počkaj, takýto pláteček. Jeden stačí? No jasné. No, takto. Super. Takto. Môžeš si zobrať nakrájaný cesnak, prihodiť to k tomu. Dáme všetok? Áno, všetok. Normálne, že nejde to zúrivé? Poriadne. Ubereme, ne? Môžeme čo pridať ďalej? Krevety. Krevetky tieto. Môžeš dať všetky. Takže sú už olúpané. Áno, doporučujeme určite čerstvé krevety. A nie mrazené. Osolíme, okoreníme. Čo máš? Tam máš... Stačí sa ti? Aha, z jednej strany sol, z druhej. Áno, správne. Toto je soľ. Do re mi fa, soľ. Ja by som dal aj takú, že keby som to ja doma robil, tak by som dal asi troška chili, dajme tomu. Áno, samozrejme, to, tomu by sme sa dostali. Kto má rád pikantné, tak si tam môže nasekať chili. Aha. Takto krevety rýchlo. Orestujeme prúdko. A, čo, a nič? Nemusíme pridať maslo, keď to takto vypije všetko, alebo Maslo nič? Budeme pridávať až na koniec. Na konci kvôli krémovitosti omáčky. Áno, správne. A teraz čo, budeš podlievať vínkom? Áno, bielým vínom. A celé? Uvidíme, lej. Čo myslíš? Počkaj, však troška počkáme. Čo sa z toho akože nejak... Môžeš ešte pridať, môžeš tu tam vyliať celé, nech to má nejaké grády. Môžeš zobrať zase maslo. Hop, poď sem! Počkaj, to tak sem tak esteticky. Ua. Pozri sa, super. Takto krevety pripravené, môžeš servírovať. Koľko krevety sa robia? Krátko. Ako náhle nám takto červenajú, zružovejú, idú dole z pánvice, lebo už sú hotové. Aby neboli zase vysušené. Krevety máme pripravené, tanier tiež, zoberieme si ešte koriander a nasekáme. Hop, nevadí, nič sa nestalo. Teraz si môžeš zase vybrať. Počkaj, vyberem si, ty by si to, týmto by si asi. No, ten je tento je na zeleninu, ne? S týmito... Áno. Sám to k tomu väčšinou že... hovoria. Tak? No. Jak by si to ty? Ja? Chceš vidieť, jak by som to ja robila? Aj, počkaj chvíľu ešte ja. Ja ti to tiež môžem ukázať. Hej, tak ja si rád ukazujem, už v školke mi to
išlo. Ja by som si to takto chytila všetko úplne, a išla jedným. Toto je čo ma musíš ešte naučiť. Tak dáme nejaké doučovanie. Jasné, teda. Indy. Krevety môžeme čo? Servírovať. Aha, najprv takto. Aj s tým vínkovo-maslovo-cesnakovým sósom. Cesnak je taký jemne chytil glazúrku, jemne do hneda, jemne. Teraz čo, akože estetiku môžeš ideme? Môžeš to posypať. Estetika. Krásne. Dobre. Super. Ja to tiež trošku ešte doladím. Toto je čo teraz dávaš ty? To je taká ozdoba, ja tomu hovorím. Ozdoba. Plátok citróna. A môžeme servírovať. Na pánvicu s rozpáleným máslom vložíme na plátky nakrájaný cesnak, pridáme krevety, osolíme, okoreníme a z prudka opečieme. Krevety podlejme bielým vínom, trošku prevaríme a nakoniec pridáme máslo. Takto pripravené krevety servírujeme. Sa do toho pustiť. No konečne, no. Konečne som vedel. A vám, diváci, sa chcem taktiež poďakovať, že nás naďalej sledujete na našich sociálnych sieťach a stránkach. Sledujte. A teším sa na vás na budúce. Toto no si várte doma, lebo... Lebo? Chutí ti to? Tomu ešte nejaké dobré biele víno alebo rúžové. Nirvana. Mimi Bucks. Nirvana. Veľká mňamka je toto. 3 Alebo? Daj pod, ja ti chcem dopriať, čo sa hambíš? Človek ti chce dopriať trocha radosti. Chápeš? Mladého, vyšportovaného muža, že si môžeš takto pochytkať. Kam si mi to dala? Ty chceš hľadať ešte. Neviem, kde to je. Aha. Ja, toto je aký mikrofónik, tuto. Ahojte, opäť vás vítam pri... Popapala pani pipíka, alebo nepopapala pani pipíka. Neviem.